Servus! Čaute. Vítam vás pri hre Farming Simulator 2014. Pri tomto videu budeme len tak orať a také nejaké blbosti budeme robiť. A ja som tu s Martinom. Čaute. A ideme už dačo robiť. Jaký bereme? Bereme ten červený? Hej, ten veľký. Hej? To som videl. No. Veď ja to nechcem. Ešte aj drzí si. Máme takého farmára. Doriči! Vidíš, najde to, ty čurák. Ide to, ty čurák. Naopak. Kole. A, kve. Dobre, ideme na to. A to je snadno ideme vybrať. Dáme to odsekliť i o to bude správne. Go, ideme na to. Snáď ten motor bude robiť. To má už tu na tak pekne robí, ale ho nebude. Vole, to je krásny pohľad. Zapraszam. No tak si na toto všetko zrobí. Keď toto zrobí, ja idem hneď po druhý traktorík. Motorik, traktorík. Idem po sejačku, ne? Ok. No. Ideme ďalej. Aby som vás ešte poprosil, keď si toto video slednete, že by ste mi napísali do komentu, že ako sa táto kupuje roľa. Viem, že cez telefón, ale nejako mi to nejde. Cez telefón. Nie. Ale počkaj, kde je tá siačka? Ty kokso! Ty bolo vypadni. Fuj! To je to ten klešť. Mak. Takže ty si robil ešte aj s kombajnom. Ty čurík. And the games. A čo ideme sádiť? Nejaké možnosti sú. No, ideme, počkaj. Práva. No, jasné. Trok! To čo bolo? Okej, sú šunky. Šunky! To je mak, Mak? Hej, ale fakt to je mak. Pretože oni majú taký začínal. Čo je? Hrajú mak? Vy otroci jedni.
Kudni si je, vole. Vole, ten žebrak on už koľko zrobil? Ty debil. A počkaj. Ti povedať celú roli. No však, a to mi ide, ty čurík. Ale aj toto tvoju zelené, ty kar. No však! Toto chceš dať dole? Chceš dosiatý. No počkaj. Endogen. Potom nepýtaj stejná. Ty debil, toto si posral u mňa. Ideme. Môjmu kamošovi pekne fungujú čreva, ktorý je pri mne. Zareči sa do videa. Dobre, pokračujeme. Koky.